Čaute, vítam vás v decembrovom vie, keď sa pri káve. Dnes mám v Kostariku, našu Kostariku Herbazu. Peťo mi ju poslal už na praženu a veľmi dobre som mu podarila, takže gratulujem Peťo, táto káva je super. Ja som si ju pripravil Aeropressom, bola trošku svetlejšie pražená, takže na Aeropressa vynikajúco hodila. David mi znova nedá pokoj s tými Moka kávovármi. Ja ich nemám rád dáviť a nie sú alternatívy pre espresso. Nie sú, jednoducho nie sú. On mi píše, že uh, chcel by si tu kávu pripraviť doma, lebo keď ide do kaviarní na Slovensku, tak 90-95% prípadov sa sklame. Ja sa sklamem tu v Spojených štátoch v 90-95% prípadoch a to aj s uh, veľkými značkami, takže sme na tom asi rovnako. Jeho sú domáce uh, Espresso prístroje s týmto rôznymi kremátormi a neviem, ako to nazveme, teda rôznymi systémy na prípravu kremy o lepšie ako je Nespresso. Súhlasím aj nesúhlasím. Nespresso je Nespresso, to je zvláštna kategória, čo ja nepovažujem za kávu. Je to nápoj, kávový nápoj, ale na základe kávy nie je to káva, hej o príprave nesky môžeme na budúce, keď vás to zaujíma, môžeme to robiť malý segment. Ale čo ti chcem povedať to, že keď si chceš kúpiť espresso prístroj, tak sa orientuj na jednoduchosť. Potrebuješ, aby mal konštantnú teplotu, potrebuješ, aby dokázal tlak 9 barov, nie 15 barov a 16 barov a čo viem, čo to nie je športové auto, 9 barov, 9. Uh, a myslím, že na trhu sú značky, ktoré sú OK. Ale každý sa ma pýta na espresso kávovar a nikto sa nepýta na minček. A ja ti poviem, že v mnohých prípadoch minček je dôležitejší ako espresso prístroj. Napríklad, keď máš veľmi dobrý espresso kávovar a môžeš mať, a ja mám lelitu na doma, čo je OK, hej, dá sa. Je, môžeš mať pavóny alebo ja neviem čo, ale keď máš zlý minček, Zabudni na to, nespravíte dobrú kávu. Ale keď máš na hobby kávovár, hej, tak možno, že nejaké to espresso z toho vytlačíš, keď máš dobrý mlynček a vieš ho presne nastavovať. A nezabudni, pri každej káve sa mlynček nastavuje zvlášť. To znamená, že keď kúpíš od jedného výrobcu, od druhého výrobcu, keď kúpíš napríklad od nás a kúpíš rôzne kávy, budú inak pražené pravdepodobne, uh, budú z iného pôdu a vždy ten minček musíš doľaďovať. Espresso je veľmi zložitá hra a preto podľa mňa baristi, seriózni baristi, nie tí, čo stlačia gombíky alebo ja neviem, robia v cukráni a, a robia kávu akú chcú, aj tí, čo naozaj tú kávu berú vážne, to sú profesionáli, to nie je sranda, hej, ako osobne som sa espressa trošku aj vzdal, nepijem ho toľko, koľko som píval, lebo ja som veľmi citlivý na to espresso. Doma si ho pripravím na piatý krát a už nervy že nevyšlo mi tak, ako chcem. A poviem si, že dobre, kašľam na to, kto má na toto čas, hej. Moje espresso kávu a využil a hlavne moja manželka, ktorej robím na nej cappuccino. Takže toľko o espresse. Um, skúste alternatívne metódy. Pre mňa to funguje. Ten aeropress alebo prekvapkávaná káva. A, a ten charakter tej kávy, oni sú lepšie, podľa mňa. Toto je niečo, čo sa snažím na Slovensku propagovať a tieto blogy, lebo je, je to iné, hej. A, a jednoducho, keď sa robí ten cupping kávy, vieš, keď sa testujú kávy, a, tak ten charakter tam krásno vidno, hej. A, a ten charakter vieš získať jedine, keď budeš robiť tie alternatívne metódy. Lebo cez espresso nie. A, neviem. Skús. Uh, nie je lacná alternatíva, aké espresso. Nie je. Jednoducho nie je. Sorry. Roman sa ma pýta na uh, certifikáty typu fair trade, napríklad uh, v Etiópii alebo hoci inde na svete, že vlastne či je to pravda, alebo ako, či je naozaj taká morálna. Toto je tá vec, ktorá uh, sa ma dotkla asi pred dvoma rokmi a na základe toho sme aj, aj prerobili Green Plantation a preto vlastne došlo aj k tomu rozdeleniu, lebo ja toto považujem za dosť dôležité, a, ale na druhej strane certifikát nezabezpečuje to, že vlastne a, tá káva bude morálna. Treba si uvedomiť, že fair trade alebo Organic, teda bio káva, to sú všetko certifikáty, Rainforest Alliance alebo podobné. A ako také majú svoje podmienky, za ktorými sa udelujú, čo je dosť prísne aj pri fair trade. Uh, ale na druhej strane sú to len certifikáty, a za ktoré treba platiť. Uh, neviem presne, viem, že fair trade zabezpečuje minimálnu cenu kávy, to znamená, že uh, cena kávy na troch sa môže pohybovať, hej, a vlastne keď sa... Uh, keď dojde pod určitú hodnotu, ktorá je tzv. fair hodnota, tak nastupie fair trade a vlastne platí sa fair cena. Teda nebude sa platiť nižšia cena, ale férová cena. Čo je také, taký dobrý začiatok, hej, ale na druhej strane neviem, ako je to s platbou pre certifikát. Ak dobre viem, tak za ten certifikát treba platiť a niekedy sa vám vlastne neoplatí, lebo ten certifikát je dosť drahý na to, že vlastne toľko kávy nepredáte ako farmár. Viem príklad konkrétny z bio certifikátu, čo tu v štátoch sa dáva. Na Hawaii, ten farmár Greg Steel, ktorého video sme publikovali niekedy v septembri tuším, v auguste, robí oveľa viac pre tú zdravú kávu, ako certifikát bio by od neho vyžadoval, ale certifikát nemá, lebo tvrdil mi, že pre jeho malú farmu by dostal asi 10 000 dolárov, čo sa samozrejme neoplatí, lebo on tam spomínal, že jeho výnos je pár vriec, hej, takže on je, on je mikrofarmár a 10 000 dolárov za certifikát je trošku šialené, hej. Takže nepredáva bio, ale je tam to video, kde vidíme, že aké metódy používa a on to bere fakt naozaj vážne, a tie metódy. A preto aj my sa snažíme koncentrovať na to, že aké praktiky tá farma používa, nejaké má certifikáty, aké má medaily mnoho fariem, ktoré si tieto certifikáty nemôžu dovoliť a napriek tomu sú zodpovední a možno že aj zodpovednejší ako by to od nich certifikát vyžadoval. Napríklad jeden, jedna z vecí, čo nie je certifikát, ale označenie sa je direct trade a to znamená, že priamo v Pražiareň alebo priamo nákupca kávy ide na farmu a kúpi priamo od farmára a toto sa snažíme robiť aj my cez nášho dodávateľa. Bohužiaľ, na Slovensku je dosť malý trh na to, aby sme my behali po farmách a kupovali priamo od farmárov. A to by bolo dosť komplikované a dosť drahé a jednoducho my to nezvládneme na slovenskom, na slovenskej pomery. Ale tu v Spojených štátoch existujú firmy, ktoré priamo idú na farmu, dohodnú sa s farmárom a oni si vyžadujú určitú kvalitu a za to, my garantujeme určitú cenu. Takže zhrniem fair trade, organic, certifikáty, je to vlastne obchod, je to OK, fajn, fair trade limituje minimálnu cenu kávy na to, aby farmár jednoducho nezomrel od hladu. Direct trade na druhej strane chce kvalitu a dohodne v naozaj fairovú cenu, cenu, ktorá odzrkladuje nie len to, aby ten farmár nezomrel od hladu, ale na to, aby ten farmár naozaj mal dobrý zisk v prípade, že nám poskytne vynikajúcu kávu. Hi, Roman. My name is Graciano Cruz. I am a coffee farmer from Panama and El Salvador, small farmer. Um, I have been producing honeys and naturals, mainly developing the honey processing uh, method and category. Uh, and about your question in fair trade, fair trade already did their work. Fair trade is overdue. Why? Because it was a huge movement to get to wake up people or aware people about the social issues of the farmer, the poor farmers, which is the 90% of the coffee farmers in the world. And I think that the awareness is already created. But if you go to the real meaning of her trade, which is that the farmer will get more money. I am sure that no farmer is getting more than 10 cents a pound for whatever you pay in your cup of coffee that is stamped with a fair trade certification. I believe in direct trade. Direct trade is the way that you can really touch a farmer uh, in the financial, social, and marketing way. Uh, can bring the name of the farmer to the market, no the name of an institution which is fair trade you know fair trade uh, which is often uh, has a lot of offices and a lot of people which cost a lot of money and guess who pay for that you and me and that people maybe never see in their life a poor farmer but they're making money with fair trade so if you want to really help a farmer, go for direct trade, which the name says. It. is you and the farmer, or you roaster and the farmer, or you barista and the farmer. so i think the fair trade is old-fashioned, and we have to change it. so if you want my answer, i don't believe in fair trade anymore. it's better ways to trade coffee. I believe that even more than direct trade, or mainstand for trading coffee is friendly trade. What that means? the farmer, the roaster, and the barista became friends. is nothing more sustainable than that. It's developing a friendship forever. That's a good, fair way to make business.